Dní humoru na Spiši, veľká akcia v meste, koľko mladých ľudí sme dostali na námestie. Pecka, aha, tu aha. Súťažia, pozrite. Ťažká prekažková dráha. Kde sme? Chcú sa preniesť vodu. A majú vodu. Tam niekde majú vodu. Doprava. Chcú sa podviezať. Kde je to halus? Sa snažia. Ďalej. Tak, letajúce tanieriky. Tu akurát vidíte. Hodný volejbal. Akurát pohrali. Škoda. No a tu sa trapíme s lentilkami. Tu musia preniesť lentiločky. A opäť je tu Kiko. Kiko je všade voláme. On sa pred chvíľou bol tak, kde úplne inde Kiko. A zase je tu. On je všade. Chalan je všade. Kiko je všade. On je hlavný organizátor. Že je mokré má tričko. Trapíme. Tam je fotostena vzadu. Konečná reakcia. Tu sú ešte nejaké zvyšky Dance Industry, ktorí tu vystupujú dnes. Tam akurát spieva slečna. Vidíte? Spieva. A za ňou môžete vidieť stánky, kde sa prezentujú stredné školy, takže takéto akcie veľký, malý, všetci. Kani, čo hovoríš na akciu? To teplo, fajne, super. Ľudia všade. To bolo drsné, áno. Takže práve ste videli Hanovetu v skupine číslo 1. Chillout zóna, klub mladých, občianske združenie Mladí ľudia a život a projekt MP. Dali sme to. Aj, to bolo krásne, to sa mi začína páčiť.